Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri televíznych obrazovkách a pri novom vydaní relácie Trenčiansky samosprávny kraj. Prajem vám príjemné sledovanie. Regionálne pracovisko Národnej siete rozvoja vidieka pre Trenčiansky kraj v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom pripravili 18. júna v Kongresovej sále úradu konferenciu pod názvom Rozvoj vidieka v Trenčianskom samosprávnom kraji a jeho budúcnosť. Otvoril ju predseda dr. Pavol Sedláček. Rozvoj vidieka je vo všeobecnosti termín používaný na označenie činností a iniciatív, ktoré sú zamerané na zvýšenie životného štandardu vo vidieckych sídlach. Cieľom konferencie, ktorá sa konala pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, bolo zanalyzovať stav v oblasti rozvoja vidieka v našom kraji, zistiť, aké sú priority a na základe toho pripraviť vhodné stratégie. Na úvod teda tejto konferencie vystúpil aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. V mojom vystúpení som sa zameral na tú analýzu stavu v oblasti regionálneho rozvoja, v oblasti rozvoja vidieka a ďalších tých oblastí, ktoré Trenčiansky samosprávny kraj má o svojej kompetencii. Účastníci boli takisto informovaní o programe cezhraničnej spolupráce Slovenská republika, Česká republika 2007 až 2013, ktorý vlastne tiež prispieva k rozvoju regiónov v rámci prihraničného územia. Bolo tam zo pár informácií celkovo o operačnom programe, ale vlastne bližšie sme sa venovali fondu mikroprojektov, ktorý Trenčiansky samosprávny kraj spravuje. Tam sme vlastne už prešli 6 výziev na predkladanie žiadosti o finančný príspevok. Bolo nám predložených 429 žiadostí a v súčasnosti má Trenčiansky samosprávny kraj uzatvorených 129 zmluv o poskytnutí finančného príspevku. Účastníci boli informovaní aj o novej výzve, ktorá sa pripravuje na jeseň tohto roka. Jednou z tém konferencie bol aj vplyv spoločnej poľnohospodárskej politiky Európskej únie v ďalšom programovacom období na slovenský vidiek. Trenčiansky samosprávny kraj pripravuje v súčasnosti niekoľko stratégií, ktoré by mali byť v budúcom období spolufinancované z Európskej únie. Jednou z nich je aj stratégia rozvoja vidieka. Táto stratégia je pripravovaná s cieľom zabezpečiť trvalo udržateľný rozvoj vidieka s využitím jeho vnútorného potenciálu. Bude sa skladať z viacerých častí. V prvej analytickej časti sa zmapuje súčasný stav a jeho potenciál na ďalší rozvoj v kľúčových oblastiach, ktoré sú na vidieku pre obyvateľov dôležité, a to poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo, vidiecky turizmus, ale aj infraštruktúra, napríklad dopravná, technická infraštruktúra, environmentálna a podobne. V ďalšej časti, strategickej časti, sa stanovia ciele a opatrenia aktivity na dosiahnutie týchto cieľov a v implementačnej časti stratégie bude časový harmonogram a možnosti financovania aktivít. Prílohou bude tzv. Akčný plán na 2 roky, kde budú spomínané už konkrétne projektové zámery, ktoré by sme chceli v ďalšom programovom období podávať do štrukturálnych fondov s cieľom teda pripraviť región na čerpanie štrukturálnych fondov EÚ. Obce môžu na podporu svojich aktivít využívať nielen štrukturálne fondy, ale aj rôzne iné programy. Ich aktivity podporuje nemalou čiastkou aj Trenčiansky samosprávny kraj. Táto podpora je v súčasnosti, čo sa týka len priamo obci, asi vo výške 212 000 eur. V rámci regionálneho operačného programu Európskej únie boli obce v našom kraji podporené aj z Európskeho fondu regionálneho rozvoja čiastkou niekoľko miliónov eur. V rámci opatrenia na regeneráciu sídiel, teda obnovu centier, môžu obce čerpať finančné prostriedky napríklad na nové zámkové dlažby alebo cesty, na drobnú architektúru, detské ihriská či zeleň. V rámci nášho kraja bolo takto podporených 53 projektov významnejších miest a obcí, ktoré v súčasnosti už buď ukončili tieto projekty, alebo ich ešte realizujú. Odbor SORO, ktorý pôsobí na Trenčianskom samosprávnom kraji, v rámci publicity vydáva aj takú brožúrku, v ktorej sú také najvýznamnejšie príklady týchto úspešne zrealizovaných projektov. A v rámci konferencií, ktoré vlastne usporiadava koncom roka, sú informovaní starostovia miest a obcí, ktorí vlastne tieto projekty uskutočnili, aj od tých ostatných, aby vedeli vlastne porovnať, ako sa kde čo podarilo. Naozaj sa ukazuje, že aj tie menšie obce a mesta, možno v budúcnosti, ktoré v tomto období nemohli byť zahrnuté do takéhoto programu, bolo by možno zaujímavé, keby boli taktiež podporené.
O úspešne zrealizovaných projektoch vás prostredníctvom našich reportáží pravidelne informujeme aj my. V ďalšom programovacom období 2014 až 2020 ich možno tak bude ešte viac. Zlatý vek života, druhá mladosť alebo jeseň života. Aj takýmito poetickými prívlastkami sa zvykne označovať pokročilý vek. Niečo pravdy na tom bude, pretože dôchodcovia z nášho kraja nám koncom júna na krajských športových hrách seniorov v Novej Dubnici ukázali, že vek je len dátum zapísaný v rodnom liste. Okolo 190 dôchodcov z 8 okresných organizácií jednoty dôchodcov na Slovensku v rámci nášho kraja sa v utorok 26. júna zišli v Novej Dubnici, aby si medzi sebou zmerali sily v športových hrách. Nálada bola vynikajúca, športový elán gradoval, počasie neštrajkovalo a preto nič našim seniorom nebránilo, aby sa uvoľnili a užívali si ich športový deň. Toto podujatie vlastne začalo pred 6 rokmi, kedy mesto Nová Dubnica malo 50 rokov. A keďže sa dostalo do dôchodcovského veku, tak sme mu my, seniori, chceli niečo darovať a darovali sme mu športové hry, ktoré vlastne na ne sme pozvali celý okres. No a tešili sme sa z toho, aký sme ešte mladí. Boli sme tu aj minulý ročník, počasie nám zatiaľ praje. Veríme, že budeme dobre reprezentovať náš okres. A sme radi, že sme tu stretli aj o moc starších, ako sme my. Tak treba športovať, utužovať svojho ducha. A moje krédo je, že radšej troška pobehnúť, ako vyťahovať tabletku. A práve dvom najstarším účastníkom vzdali organizátori pri zahájení hier poctu a odmenili ich plaketou víťazstva za ich pevnú vôľu. Ocenili sme pani z Považskej Bystrice a pana inžiniera Koňušíka z Trenčína. Ten bude mať na budúci týždeň 80 rokov a pani sa vo februári dožila 81 rokov. My by sme ju boli ocenili už v lani, ale žiaľ neprišla. Tak sme radi, že sme túto plaketku víťazstva mohli dať ľuďom, ktorí skutočne vedia zabrať aj v takomto krásnom veku. Ja ďakujem organizátorom, no a všetkým účastníkom, ktorí mi vlastne pomáhali, lebo bez tej účasti jednoty dôchodcov, seniorov, by som to nemohol dokázať sám. Aj tohtoročné športové hry sa konali pod záštitou Trenčianskeho samosprávneho kraja i mesta Novej Dubnice. Obdivuhodné je to, že vlastne tie športové hry sú naozaj na úrovni. Je tu zbor rozhodcov, to znamená, je to naozaj podľa regulí spravená veľmi pekná celodenná súťaž. Je tu veľmi silné združenie jednoty dôchodcov Slovenska. Majú podporu v našom meste aj medzi obyvateľmi, aj u mňa. Som veľmi rád, že vlastne mesto môže hostiť takéto hry už po 5. krát v Novej Dubnici. Krásne je to, že je tu masa ľudí, ktorú není treba nútiť do športu ani povolávať. A je vidieť, akú radosť z tohoto športovania majú. Lebo si myslím, že to športovanie, i keď nie je ve veľkom množstve, ale každému pridá aj trošička na to zdraví. A aké by to boli športové hry bez disciplín, v tých novodobníckých ich mali rovných 9 a veru, že konkurencia v nich bola silná. Bude asi najväčší problém, nebo najväčší boj v hodu Valkom, kde je prihlásených viac ako 40 pretekárok. No a samozrejme aj hod na cieľ. To sú také dve disciplíny, ktoré sú ako počtom najviac obsadené, čiže bude tam aj najväčší súboj. No a veľmi silnou disciplínou je streľba zo vzduchovky, kde máme zo všetkých štyroch kategórií dohromady 78 strieľajúcich, takže to je tiež taká disciplína, kde sa rádi najmä muži hádajú, pretože keď netrafí, tak není on chybou, ale je zlá vzduchovka a tak ďalej, takže máme aj takú zábavku. No hoci sa bojovalo o medaile, prílišná rivalita medzi seniormi nepanovala. Bola vynahradená radosťou z pohybu, chuťou z hry, súťažením bok po boku s priateľmi a prežitím príjemného dňa. I tento ročník športových hier zorganizovalo v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom Centrum sociálnych služieb Nádej z Dolného Lieskova. Je to tradičné podujatie, ktoré už je pravidelné v kalendári našich zariadení. Organizujeme ho od roku
podstate 1993 s nejakým dvojročným prerušením. Takže má to už dlhú tradíciu v tých zariadeniach, to je známe a klienti sa na to pripravujú. Súťažilo medzi sebou 8 súťažných tímov. Tie vytvorili klienti z domovov a centier sociálnych služieb z Pruského, Adamovských, Kochanoviec, Dolného Lieskova, Slávnice, Trenčína Juhu, Prievidze, Nitrianskeho Pravna a Kostolnej Záriečia. Klienti už niekoľko týždňov pred športovými hrami trénujú na tieto súťaže. Potom svojsky a emotívne prežívajú samotné súťaže tuna. Sú oceňovaní medailami, diplomami, takže je to taká akcia, ktorou žijú tí klienti dlhší čas, nie iba tieto dva dni. A samozrejme, že keďže sa takto dlhodobo stretávajú, tak už sa poznajú medzi sebou v zariadeniach, tešia sa na seba, komunikujú tu na spolu, súperia a večer je taký zábavný večer, diskotéka. Čo by som vyzdvihla na dnešných športových hrách? Možno to, že sú tradičné, možno to, že sú také pekné, že sa ich zúčastňujú práve handicapovaní s radosťou a že im to veľa dáva. Dáva to veľa, ale aj nám všetkým, ktorí sme tu, zamestnanci, kolegovia. Ja sa na to vždy tiež veľmi teším. Pre súťažiacich boli pripravené zaujímavé športové disciplíny. Pre tieto športové hry sme si pripravili oficiálne 10 disciplín, ktoré sú už takým našim štandardom. Ak teda môžem, je tam skok do diaľky, hod na cieľ, je to na cieľ akože do kruhu, potom je tam ale hod basketbalovou loptou do basketbalového koša, je tam ešte potom preťahovanie lanom, podávanie lopty, ženy majú špecificky podávanie lopty vrchom, muži majú podávanie lopty spodom. Je tam futbal, samozrejme, to je naša disciplína. Potom sú tam hody do diaľky. Muži majú granátom, ženy majú kriketovou loptičkou a potom sú hody do diaľky tanierom. Takže to je ešte taká disciplína. Radi sa tu stretávame a baví nás to. Dávame do toho všetko, aby sme boli vyhrali a páči sa nám to. Teraz je tu hodne mladých ľudí. Mňa to veľmi prekvapilo, že v Lani to bolo také dosť staršie, viac invalidné. No ale teraz, keď sa pozriem kolen dokola, to je to dobré. Súťažilo sa zápalisto, no hlavne srdcom. Športovú rivalitu odfúkol povievajúci vánok v Podskalí až niekde hlboko do hôr. Preto zostala medzi súťažiacimi len dobrá nálada, nadviazanie nových priateľstiev a pocit zadosťučinenia po kolektívnom športovom úspechu. Pri každom tom športovom zápolení viac ide o to zápolenie. V tom človeku predsa len ten športový duch, keď je tu. A potom si uvedomí, že je to len šport a je to zábava a každý si prežíva tú svoju radosť z toho, že sa zúčastnil toho športového zápolenia, ktorému mohlo priniesť medailu, ak mu prinieslo, sme radi, ale my oslavujeme každého, alebo teda každému prajeme, a kto sa zúčastnil. Čiže pre nás je fakt to, možno, že teraz to poviem už to príslovečné, nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Stredná odborná škola obchodu a služieb v Trenčíne pripravila 28. júna prezentáciu aktivít projektu Výučba v reálnych podmienkach ako modul školstva realitou. Projekt trvajúci takmer 2 roky bol zameraný na inováciu učebných osnov a metód výučby v oblasti gastronómie a hotelierstva. Cieľom projektu realizovaného v rámci operačného programu vzdelávanie bolo efektívne prepojiť teoretické vedomosti študentov s požiadavkami praxe. Realizácia tohto projektu bola rozdelená na viac častí. V prvej skupine boli žiaci prvých ročníkov, ktorí absolvovali najskôr jazykový kurz na Slovensku, zameraný na odbornú terminológiu pod vedením zahraničných lektorov. Ďalej pokračovali tento školský rok výukou dvoch nových vyučovacích predmetov, komunikácia s hosťom v anglickom jazyku a modelovanie prevádzky hotelov. Druhú skupinu tvorili starší študenti, ktorí sa zúčastnili praktickej stáže na Cypre a vlastne v rámci rôznych pracovných pozícií vyskúšali si vedomosti, ktoré získali na škole.
Tretiu skupinu tvorili učitelia, ktorí začali jazykovým kurzom na Slovensku, pokračovali na Cypre a mohli pozorovať samotnú prevádzku na hoteli, získavať aktuálne informácie z modernej gastronómie a z prevádzky riadenia hotelov v zahraničí. V rámci inovácie metód výučby vznikli dva nové predmety, pre ktoré boli vytvorené aj nové didaktické pomôcky. Študenti si následne mali možnosť skúsiť teoretické vedomosti aj v nových učebniach, ktoré boli určené na simuláciu troch hotelových stredísk, a to strediska na gastronómiu, strediska pre servis a hotelovú recepciu a strediska pre hotelový manažment. Komunikácia s hosťom, jeden z tých predmetov, je to predmet, ktorý sa vyučoval v angličtine. K dispozícii mali materiály učebné, ako aj DVDčko, čiže tí žiaci sa naučili, ako komunikovať s hosťom na určitých sférach, čiže či už je to v kuchyni, či už je to na recepcii, alebo je to v oddelení starostlivosti o hostia, čiže housekeeping. Čo sa týka modelovania prevádzky hotelov, tak tam sa zamerali na to od príchodu hostia do hotela až po jeho odubytovanie a všetky služby spojené s tým. Ako tieto hodiny prebiehali? Prišli sme priamo sem, do tejto miestnosti, kde sme vlastne sa vyučovali s učiteľmi, ktorí učili vlastne anglický jazyk, vlastne tento predmet. A tu sme vlastne pozerávali rôzne videá, ktoré boli zamerané na túto tému komunikácie. Minulý rok sme mali komunikáciu v angličtine s lektorom, ktorý prišiel rovno z Cypru a hovoril nám vlastne z praxe väčšinou, čo sa stáva, a odbornú terminológiu a vlastne tie veci z praxe, to bolo veľmi dobre, pretože to bola veľmi dobrá skúsenosť. Jazykové schopnosti i teoretické vedomosti si vybratí študenti overili aj na stáži na Cypre. Ich prax pozostávala z takmer samostatnej prevádzky hotela pod vedením minimálneho počtu poverených miestnych manažérov, ktorí asistovali študentom i pedagógom. Žiaci boli veľmi spokojní, pretože vyskúšať si situácie alebo modelovanie tých situácií akoby v reálnych podmienkach, tak veľmi ich to zaujalo, bolo to pre nich pútavé. A určite to bolo aj prínosom, keď si mohli sami vyskúšať na vlastnej koži všetky pracovné pozície, ktoré sa týkajú prevádzok hotelov a reštaurácií. Trenčianska nadácia našla ďalší mimoriadny spôsob, ako podporiť zaujímavé projekty. Priamo na Mierovom námestí vyrastla obrovská hracia plocha pre hru Človečik, nehnevaj sa, na ktorej si zmerali sily živé hracie figurky. Hra Človeče, nehnevaj sa asi nikdy úplne nevymizne z regálov hračkárstiev a políc v domácnostiach. Nenáročný oddych, hra na šťastie i na odpúšťanie si iste nájde miesto aj v cestovnej batožine vašich ratolestí. Tá, ktorú na Mírovom námestí v Trenčine postavila Trenčianska nadácia, mala však o niečo hlbšie poslanie. Chceme naplniť vlastne naše poslanie ako Trenčianske nadácie, a to nájsť finančné prostriedky, skumulovať ich a poskytnúť ich na verejnoprospešný účel. Hráčské popoludnie odštartovala hra detí z materských škôl. Hracia kocka napokon ako prvých vpustila do cieľa škôlkarov z materskej školy na ulici Márie Turkovej. Chceli sme to trošku spestriť oproti minulému roku, spraviť to vo väčšom štýle, viac kvôl hrať, preto sme si mysleli, že bude príjemné a bude určite aj milé pozvať do hry materské školky, s ktorými spolupracujeme pri rôznych iných projektoch, čo sa nám aj teda podarilo. Myslím si, že je to príjemné a milé. Druhé kolo patrilo neziskovým organizáciám. Tých sa do súťaže prihlásilo niekoľko, pravidlá hry však povoľujú naraz súťažiť iba štyrom tímom. Na víťaza čakal lákavý grant v hodnote 300 eur. Hrať budú štyria, jeden hádže kockou, traja sú v hre a uvidíme, že ako sa im to podarí. Farebné trička si teda obliekli tieto neziskovky a občianske združenia. Športový a herný outdoorový klub, Materské centrum Srdiečko, Kultúrne centrum Kubra a folklórny súbor Nadšenci. Každá z tých neziskoviek, ktoré sú zapojené do hry, budú musieť mať a majú teda už pripravenú dopredu aktivitu reálnu, ktorú sa teda odhodlali zrealizovať. My sme z Bánovec nad Bebravou, sme športovo-herný outdoorový klub. Venujeme sa bánovskej mládeži, hlavne takým streetovým odnožiam športov, nejakým volejbalu a rôznym nepodporovaným, menej podporovaným športom. Prišli sme s tým vyhrať nejaké peniažky, keby sa podarilo na dostavbu skateparku.
Maminky pozývame do materského centra aj v lete, nie len keď prší, ale keď je stále pekne, lebo všetky, aj mami, aj deti potrebujú byť s kamarátmi a potrebujú sa pohrať. A takou novinkou je na prázdniny také skamarátenie sa s angličtinou hravou formou, takže v pondelok popoludní, štvrtok dopoludnia v materskom centre sa malé deti učia po anglicky a potom v júli a 1. augustový týždeň sa trochu väčšie deti budú učiť po anglicky. Peniažky teda, ak získame, tak by sme chceli použiť na nákup športového náčenia pre deti, a ktoré zase bude použité pri aktivitách, ktoré robíme pre deti a pre rodičov. My dnes zastupujeme folklórny súbor Nadšenci z Trenčína. Vznikli sme v roku 2005 a teraz v septembri budeme oslavovať 5. výročie vzniku. Teda v 2006 sme vznikli oficiálne ako občianske združenie. A tie peniaze, ktoré by sme vyhrali, by sme použili najradšej na organizáciu oslav tohto výročia a eventuálne aj na nákup nejakého príslušenstva, alebo teda krojov a ďalších pomocok, ktoré potrebujeme na svoju existenciu. Viete už, kedy sa bude táto oslava konať a akou formou? Áno, bude to niekedy zhruba v septembri, alebo na prvom septembri, októbra. Malo by to byť v kultúrnom stredisku Oda a bude to veľká akcia, tak všetkých toho cestou pozývam, aby sa prišli pozrieť a podporiť nás. Kultúrne centrum je veľmi využívané, je to okrajová časť Trenčína, ale je využívané jednak veľkými a jednak malými. V centre funguje veľký folklórny súbor Kubra, detský folklórny súbor Kubranček, je tam šachový krúžok, výtvarný krúžok, tkácky krúžok a pokiaľ by sme vyhrali, tak pri kultúrnom centre je veľká zahrada s detským ihriskom, ale chýbajú tam lavičky. A už sme od kubranského urbáru získali drevo a chceli by sme doplniť tieto lavičky. Čiže keby sa nám podarilo vyhrať, tak túto výhru použijeme na výrobu lavičiek do záhrady kultúrneho centra. Do cieľa napokon ako prvé priskákali mamičky z materského centra Srdiečko. Hra pokračovala firemným kolom. Jeho víťazi umožnili zlepšenie technického vybavenia v centre technického vzdelávania. Skrátka však neprišli ani prítomní diváci. Tí, ktorí sa nestihli zaregistrovať, si mohli s priateľmi rozdať partičku šachu, či zahrať klasické Človeče nehnevaj sa na 10 klasických hracích plochách, navštíviť prezentačné stánky neziskových organizácií alebo výtvarné dielne. Ľudia si budú môcť vyrobiť svojich nejakých tie symboly svojimi rukami, panáčika, hraciu kocku, budú si to môcť pripraviť ako nejaký náhrdelník na šnúrku. Človiečik nehnevaj sa teda opäť stretol s veľkým úspechom. A vy, ak ste práve dostali chuť doskákať do cieľa ako prvý, nazrite do krabice so starými spoločenskými hrami. Na Človeče preca nie je nikto pristarý. Bojnický zámok, sídlo rodov Turzovcov či Palfijovcov, hostil koncom júna ďalšieho známeho pocestného. V rámci 16. ročníka podujatia Rozprávkový zámok, doňho až z exotického orientu priletel Aladín, aby malým aj veľkým rozpovedal svoj dobrodružný príbeh. Milí diváci, zabudnite na chvíľu na realitu všedných dní, pozývame vás totiž do rozprávky. Podujatie Rozprávkový zámok je jedným z najväčších divadelných festivalov v strednej a východnej Európe. Unikátne predstavenie sa každoročne odohráva v komnatách a sálach Bojnického zámku. Organizátori sa tento rok inšpirovali blízkovýchodnými rozprávkami Tisíc a jednej noci. Tento rok máme 16. rozprávkový zámok s názvom Aladín na Bojnickom zámku. Téma Aladín sa vyberá vždycky tak aspoň rok, pol roka dopredu. Už tento rok vlastne tušíme, čo asi bude na rok. To je vždycky také zaujímavé. A Aladín sa vybral z jedného dôvodu, že má vždycky tento príbeh nejakú myšlienku. Napríklad myšlienka je tam, že láska sa nedá kúpiť. To je tá najväčšia myšlienka. Láska sa dá v živote len získať. V tejto rozprávke sa Aladín snaží získať lásku Jasmíny. Je to mladá dievča, ktoré, je to sultánova dcéra, ktorá je je ozdobou celého orientu, je rozmaznaná a vlastne nechce sa vydať, nechce teda splniť ten zákon, ktorý platí. No a tu stretáva v obrazárni Aladina, ktorý je obyčajný zlodej z trhu, avšak má to najčistejšie srdce a takto nejak sa do seba zamilujú na diaľku, čiže iba po hlase, a potom sa stretávajú za chvíľku v príbehu a spolu prekonávajú rôzne nástrahy, ktoré im robí mocný čarodeník Jafar, čiže tá záporná postava, ktorá chce iba zbohatnúť. A záver je samozrejme happy end. Ja budem šťastná so svojím Aladinom. A Jafar skončí v jaskyni.
Atmosféru Orientu sme pocítili aj my. Aladin nás totiž zaviedol na agrabachský trh a tam sme natrafili na šibalskú trhovníčku. Čo tam pobehuješ, jak splašená sliepka? Ty sa tu natriešaš ako na perení kohuta? Zatiaľ ti nejaký zasrav zobral chleba? Nie! No. Čo? Kupo! Naozaj jeden mi chýba? Ani nezaplatí. Nezaplatil? To bol zlodej! Myslíš? Som videla. A čo ja budem teraz robiť? Veľa ma úplne zničil. Čo ja poviem rodine? Nevieš, ktorý to bol? Nie, veď som ho videla. Ponúkam chlebíček za 6 drachmičiek, čerstvo pečený, chrumkavá kvoročka, v noci som piekla, alebo žemličky, nech sa páči, rybičky na opekanie, čerstvé ryby a tohtoročnú úrodu. No môžete si zobrať, nech sa páči. No. A čo mi odporúčate? Čo máte najlepšie? Odporúčam tento voňavý chlebíček. Ten je určite najlepší a berte čím skôr, lebo ak sa tu objaví Aladín, tak nezostane ani jeden. Podujatie sa konalo pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Účinkovalo v ňom okolo 80 hercov z radov začiatočníkov, ochotníkov i študentov konzervatórií. Pod réžiu a scenár sa opäť podpísal Robert Mankovecký. Robert nám nerobí len scenár a réžiu, samozrejme námet a všetky okolo veci sú moja práca. Robert robí scenár a réžiu a naučí vlastne účinkujúcich sa dostať do toho deja, aby sa to naučili hrať. Samozrejme, že používame strašne veľa hercov a účinkujúcich, lebo my tu máme len nielen študentov, ale samozrejme aj vyštudovaných hercov. Je to tak pol na pol. A my musíme hneď nastúpiť po strašidlách. Takže na celú prípravu, skúšanie a kostýmy, lebo sa musia pomerať, my šijeme všetky nové kostýmy, máme mesiac. Pýtame sa ľudí, máme ankety, zatiaľ samozrejme máme dobré ohlasy, ako každý rok, chvála Pánu Bohu. Zatiaľ to vyzerá dobre a čo sa týka návštevnosti, za 4 dní, to vám iba tak môžem povedať, sme mali 10 000 ľudí, takže uvidíme, čo tieto 4 dní nám zase prinesú. 20. ročník Art Film Festu, ktorý sa od 16. do 23. júna konal v Trenčianskych Tepliciach a Trenčíne, bol opäť úspešný. Dejisko festivalu navštívili hviezdy strieborného plátna a kina doslova praskali vo švíkoch. Najvýznamnejšie momenty jubilejného ročníka festivalu vám v krátkom zostrihu ponúkame na záver tohto vydania relácie. Ja sa s vami, milí diváci, lúčim a teším sa opäť na budúce. Dovidenia. Jubilejný 20. ročník Medzinárodného festivalu Art Film priniesol na plátna exkluzívne premiéry oceňovaných snímok z prestížnych festivalov aj slovenské novinky. Art Film Fest tento rok okrem kvalitných filmov opäť potešil návštevníkov aj významnými hostiami. Ako prvá si ocenenie Art Film Festu hercová misia za mimoriadny prínos hereckému umeniu v nedeľu 17. júna prevzala francúzska herečka Emmanuelle Béart. V prvom rade by som sa chcela poďakovať všetkým ľuďom z festivalu, ktorí ma prijali spôsobom, ktorý ma skutočne dojal. A vďaka tej cene mám chuť pracovať ešte viac a lepšie a ďalej rozprávať príbehy a tiež potom podporiť ľudí, aby navštevovali kinosály. Ďakujem. O pár dní neskôr si na tom istom pódiu prevzal ocenenie jeden z najobľúbenejších českých hercov Miroslav Donutil, ktorý sa prítomným prihovoril aj po slovensky. Mám kamaráta vynikajúce poľského herca Jerzyho Štúra a ten raz povedal, že poviem to tak ako on poľský, populárnosť je ten, kto opoviada pogode. To znamená ten, kto počasie prepoveda. A sláva je Mozart. Ja chcałem by byť Mozartem, řekl Jerzy Štúr. Myslím si, že s tým sa dá souhlasiť, je to rozdíl, pretože popularita je krátkodobá, môže sa to stát veľmi rýchle, môžete veľmi rýchle vyletieť nahoru a stejne tak rýchle spadnúť. A proto není potreba to nejakým spôsobom přeceňovať, ale ja si toho vážim, pretože kdyby to nebylo, tak tady nejste. Ja vám za to ďakujem, že tady vôbec ste a že sa na mňa díváte a posloucháte. Na záver Art Film Festu zavítal do dejiska festivalu hviezdny Oscarový herec Sir Ben Kingsley. Na jeho hercovú misiu sa v sobotu 23. júna prišli do festivalového parku pozrieť stovky návštevníkov. It's only possible to speak from the heart as I've been able to here and to speak honestly and genuinely about the real me behind the mask. It's only possible if the film festival is beautifully run, intelligently welcoming and full of dignity and kindness. And this is what I've found at this festival. You've allowed me for a few days to be just me. Thank you.
Počas úvodného ceremoniálu festival ocenil zlatou kamerou jedného z najuznávanejších ruských režisérov, ktorý prerazil aj v Hollywoode, Andreja Končalovského, a slovenského kameramana Doda Šimončiča. Na záver festivalu putovalo ocenenie Zlatá kamera aj do rúk zakladateľa slovenského animovaného filmu, dramaturga a režiséra Rudolfa Urca. Snažil som sa pomôcť mladým ľuďom, keď už sa odhodlali pracovať v tej filmárskej branži, aby boli čoraz lepší a aby sa v tých svojich filmoch pokúsili urobiť aj také čosi, aby aj ten svet okolo nás bol lepší. Art Film Fest počas svojho 20. ročníka ponúkol filmovým nadšencom 13 sekcií a pre návštevníkov prichystal 157 filmov, 86 celovečerných a 71 krátkych filmov z celého sveta. Uskutočnilo sa 184 festivalových premietaní v 6 kinosálach. Viac informácií o jubilejnom ročníku festivalu sa dozviete v 15. vydaní Kaleidoskopu Trenčianskeho samosprávneho kraja.